Teraz by som rád privítal na tomto pódiu dobrého týpka, ja neviem, akože, ako ho predstaviť, tak poviem iba jeho meno, pod ktorým rapuje a ktorým sa aj teda volá. Bekim! Ale Bekim je trojediný. Počkaj, tuto, poďte, tá je to. Čaute, nazdar. Zakričal si Bekim a prvý sa sem drpešilo hneď, he? Počkaj. Možno tuto, takto? Tu sú také značky. Aha, jasné, to som označený. Rozumiem. Jasné. Tak to môže byť. Označkovaný. Tuto ešte poď, aby ťa bolo jasné, vidieť. Áno, takto. Ty chodíš na stand-upy? To je akže stand-up komedy? Nechodím, pravde. No. Tak. Dovážaš sa na stand-upy? Hej, to je pravda. Kamoši ti pomôžu na pódium, ak teraz ti pomohli, vlastne tvoje krídla. A o co im to platí vlastne, aby sa so mnou kamarátili? Ja som bol tiež chorý, tiež to táto platil. Hej. A bodlo mi to, ale mi to povedali, že o dosť neskôr. Hej. Aby som vedel, na čom som, ale pohode, že človek si zvykne. Všetko kúpiš. No, ale tam je taký problém, tie stand-upy akože sú veselé a tak, a ty dosť často hovoríš tak akože také tvrdé vtipy na svoju adresu, na to, že v podstate si na vozíku, hej, že toto žiješ. A ľudia nevedia, jak majú reagovať. A ja sa priznám, že tiež neviem, vieš, aby sa ťa to nedotklo, lebo to je akože keď si zo mňa niekto robí prdel, ja si zo seba môžem robiť, že ja vyzerám jak drbo, vieš. Áno. A keď toho povie... Nechcel sa ti to ináč povedať dneska. Ďakujem, ale keď to povie niekto druhý, tak sa uraží. Hej, akože, sorry. Hej, je to také, že keď dojdem na nejaký stand-up, tak už to je ten paradox, že dojde tam vozičkár, ne? Na stand-up. Som vlastne prvý vozičkár na Slovensku, ktorý robí sit-down tragédiu. Ale cítim to na tých ľuďoch, že vieš, tie prvé minúty sú také, že nevedia, ale tak potom, keď človek začne si zo seba robiť srandu, tak už sa tak dajú, že dá sa to, zaslieskajú sem tam. A možno som ani není vtipný, ale oni si povedia, že chudák, na vozík, daj mu potlesk, vieš. Tak zatiaľ mi to celkom ide, no. Teda sám som sa pochválil, ale... Ale však ide, však ľudia to hovoria, však aj na internete, čo máš videa, tak majú. Hej. Má to videnia sem tam, no. Má to mŕte, akože aj tie temné, teda stand-upy, čo chodíš robiť, tak tie majú. A tvoje pesničky sú super, však. To musíme povedať, že ty aj rapuješ. Vlastne dostal si sa k rapu na základe čoho? Teda k tejto hudobnej produkcii. Ale to bolo úplne, že... ja som bol v sprche, a fakt. A ja som si vždycky tak si vyspevujem. A kamarát mi z izby kričí, že bože, už konečne by si mohol niečo nahrať. A že veď celkom to ide niečo takéto, tak vypýtal nejaký podmaz od kamoša a došli sme do štúdia. Ja som si napísal doma text, taký v podstate o mne, o živote. A nahral som to v podstate, Šulek tomu urobil vizuál, dali sme to do klipu, dali sme to von, ľuďom sa to páčilo. Niektorí riešili, že čo tam robím, neviem rapovať, neviem ani chodiť napríklad, neviem, mám 26, nejde všetko hneď. To ešte niekto sa do toho akože navážal? No, vieš, proste ľudia dávajú proste, že nevie rapovať, alebo tak, však za rok sa nedá niečo naučiť, alebo prvá pesnička nemôže byť hneď dobrá. No jasné. Takže všetko chce čas, chápeš. Tak urobili sme to, teraz som vydal ináč album, ktorý ti dám. Teda. Vyrovnáme sa potom vnútri. Dík, ja už som ho počul na internete, zadarmo. No, však, a ty si ho zadarmo dostanem. Páči sa. Ja som sa ti tam podpísal iba, že na. Lebo neviem moc písať. Aha. S tými rukami, ale tak je to štýlové. A Vanda, ja sa nemestilo. Aha, no. Áno. Na, Vandal. Pekné, však díky moc teda. Zaujímalo, to... 7 euro potom, keď by sa dalo. Volá sa to, že koleso šťastia. Áno. Ty si tam odfotený s kolesom. Hej. Šťastia. No, a ty si hovoríš, že rýchla noha. No. To jak vzniklo? Neviem, ja som, to bolo prvé som bol tuším na tom boome, alebo nejak to bolo, tie sociálne siete, alebo Facebook to vtedy začal, dal som si, prvé čo ma napadlo, Pekinko, rýchla noha. A odtedy mi to vlastne ostalo a odtedy to je také, ne, že rýchla noha vozičkár, to je v pohode. Podľa mňa. No jasné. A som hlavne rád, vieš, keď ľudia si to už len, že niečo si pozrie, vidia vozičkár a rýchla noha, že sa zasmejú. Lebo dneska je taká doba, že už len keď si dojdeš domov po robote, akože ne, že by som chodil do tej roboty, mám takú sedavú robotu, ale... A dojdeš domov po robote, zapneš si telku, vieš, a vidíš tam tie primitívne relácie, druhú, reflex, a nechcem, to je jedno, každý vie, o čo ide. To vypípame, lebo však to sú v podstate... Modré z neba a tieto, a no, Will rozboril, a toto všetko... Proste vidíš tam, jak sa tam tí ľudia trápia, veď ako jasné, je to pekné pomáhať druhým, ale prečo to robiť na obrazovke a prečo tam dávať z celého Slovenska, vieš, koľko ľudí trpí a koľko ľudí potrebuje pomoc. A proste, tak sme si urobili takú srandu sami do seba, z toho vzniklo aj to meno, rýchla noha a všetko, že ide nám vlastne o to, aby sa ľudia smiali, lebo není každý handicap taký, že by si mal nad ním plakať.
podľa mňa ani jeden handicap není taký, ako je to nešťastie, je to, že je to zlé, že sa to stalo, ale proste vždy je to na niečo. Na niečo to malo asi byť, vidíš. Tak teraz, možno by som predtým nerepoval, kto by ma počúval. No jasné, ináč, hej. Ale akže zase musím povedať, že ty máš tú skúsenosť v podstate takú, ja to vidím, že bolestnejšiu, o to, že ty si bol týpek, ktorý zavodil na bicyklo, to sa ti vlastne aj stalo. Akože, v podstate čo, mladý nadúpaný chalan, vieš, a zrazu prásk, úraz. Tak je to také, ja som bol vlastne v puberte vtedy najlepšie roky, vieš. A som išiel vlastne na závody a spadol som, ochrnul som od krku dole a sa ti zmení celý život, vieš, proste za sekundu. No ale nikdy som nad tým nejak nerozmýšľal, že á, ty kokos, teraz budem na vozíku, alebo tak. Povedali mi doktori, že je to od 1 do 10 rokov rehabilitácie. Ja že no čo ti, vieš, že to určite ne. Dva mesiace dozadu som oslavoval 10 rokov na vozíku, čo som. Fakt? No, už 10 rokov setkám. Ale dokážem niečo prejsť, vieš, na nohách, cvičím každý deň. Počkaj, ty si bol ochrnutý od krku dole a teraz dokážeš prejsť? Ja som nehýbal ničím, ani rukami, ne, ani som nedýchal sám. Ty kokos. A nedýchal som iba chvíľu, aby som to nenapínal. No akože. Jasné. Prvé 3 minúty sú ťažké, ale potom dojde ľahko, ani nevieš. Že... Ne, ale to je šleha, že si to takto v podstate že rozchodil. No hej, akože prejdem rozchodil. Áno, ale dobre. Hej, v podstate doma dokážem prejsť niečo, že s chodítkom po dome, dal som ich že rekord 2,5 kilometra okolo takého parku, 2,5 hodiny skoro, ale podľa mňa dobrý čas, ne? Neponáhľam sa, keď chodím, neponáhľam sa. Hej. A napríklad v jednom lifestyleovom časopise bol s tebou rozhovor a to bolo úplne tam pekné, lebo všetci tam tak fejkovali, ako nezmysly hovorili a také šelijaké. Takže o ženách, že čo si myslíš, ja to tu aj mám, by som to rád prečítal. A ty si poslal odpovede, že na ktorých, že úplne že krásne, že žena má byť, že prirodzená, ktorá sa nehrá na paničku, má rada svojských ľudí. To je ako teba. Hej? Áno. Hej. Vie byť dáma a nerobí jej problém ísť si v teplákoch kúpiť hot dog. No, to je pekné. A potom má hubu od horčice. Áno. To tam není, to doplňam. To som nedal, hej. Hej, žena do koča aj do vozíka. Vozíka, no. Áno, jasne. Tak keď nevie tlačiť žena vozík, tak to... Alebo vybrať mi ho z kufra, lebo fakt to nezvládam. A nej som až taký gentleman, vieš, že dvere otváram. No jasne. Vždy niekedy zastavím. Vybereš mi vozík. Ináč išiel som sem a zase si ho zahudol. Hej. No, tak to je dosť teda blbé, no. No, tomu ver. No, že obdivujem každú moju frajerku alebo babu, čo mala čokoľvek so mnou. Hej, fakt, lebo ja sa podľujem do zrkadla, keď sa vyzlečem. Ty kokos, ja mám nohy, jak také tí špagety, vieš? A o to spravím v jednej pesničke. Moje nohy vyzerajú, jak Itali špagety, zo mňa jamajský usají, nebude j***veť ti. A to aj spravím v jednej pesničke, ale ako tak celkovo, vieš, že podľa mňa to je... Ja na rovinu ti poviem, že ja keby som bol chodiaci, nemôžem povedať, že zdravý, lebo zdravý som. No. A neviem, či by som si dokázal začať s babou, ktorá je na vozíku. A to nemám predsudky nejaké, ale hovorím, že fakt, že neviem. Mm-hmm. A to, keď mám, frajerku som mal, alebo tak, tak akože klobúk dole, obdivujem to. No jasne, tak cením, to je super, no. To je super. Že predsa, toto, čo mal čokoľvek so mnou, predsa som chlapča s miernym handicapom. Nepáčia sa mi väčšine nespokojné dievčatá, ktoré sa za každú cenu doobliekajú tak, že vyzerajú ako vosková panenka. No, nemám rád umelé dievčatá. Takže normálne, tie, že, takže teplaký hot dog. No a klasika, hýza prsníky. Hej. Sleduješ aj hip-hopové boje? Áno, a ja sa na tom v podstate bavím, vieš, a ani to nejak nesúdim tieto veci, ale sledujem to, ja sa bavím na tom. A komu držíš stranu, Rytmusovi či Molochovi? Lebo to oni sa tak nadávali, si dvaja reperi na seba cez internet. Ja neviem, akože na Rytmusa poznám osobne aj, a to som sa iba chcel ukázať. Jasne. A neriešim to, v podstate mi to je úplne jedno. Každý sa, je to iba taká vyvolaná umelá ona, aby ľudia vedeli, aby to sledovali. No, hej. Veď to je celé. No. Dokonca však niekto tomu veril, že á, tu sa bude strieľať a tak. A no, hlavne na Slovensku sa strieľa, hej. No. Bogatí, tak ako ja. No, ďalšia vec, ktorá je taká, že je Karel Gott, ne, český spevák, legenda. Karla Gotta nedojme vôbec nič. Ten má akože, on dokáže aj predstierať to dojatie, aj všetko. No. S takou noblesou, hej. Ale tam bola jedna vec, tieto video, že Bekim má vytetovaného Karla Gotta, jeho podobizeň, a ty si došiel za ním, s čím, a on sa tam rozsypal. No, to bolo pre, ja som bol v takom, srdce pre deti sa to volalo, tiež taká dojemná, ináč výprava na to, že neišiel by som, ne, ale ja som to išiel rozveseliť, a tak som tam došiel, ne, a ja som sa dal vytetovať predtým.
Karla Gota, kde ho máš? Na stehne. Mm. Tu. Nebude sa vyzliekať. Ne. Veď koľko ľudí by sa tu zalúbilo. Všetci budú mať Gota na pravom stehne teraz, ne? Ja som nemyslel do toho Gota. Ale hej, mám ho na pravom stehne, mám vytetovaného a bolo to vlastne kvôli tomu, že lebo mám dosť tetovaní na tele a všetky súvisia so mnou v podstate väčšina. Mm. No, všetky v podstate. A čo máš ešte vysvetovať? No povedz to Gota a potom, že čo máš? No a ja som sa narodil 14.7. a v ten dátum som chcel nejakú známú osobu, ktorá sa narodila. A pozeral som to, potuším, Bill Cosby a Karel Gott. A Gott, fakt, že počúvam toho týpka starého. Jasne. A niektoré veci má fakt dobre a cením ho, lebo má vyštudovaný, tuším, nejaký slaboprúd elektrikár, či čo je. A jasne. Hej, čiže jak to koplo začalo tak spievať. Sej nekoho, no. Tak ja som včera som bol celý neprídať strichovým do p***e, už bude. Nič, stále nič. No, nedošlo to. Takže muž sa ženou snída. No, cezdí na mne tu piezíra. Ale brutálne tancoval. Ten tanec mi pripomína mňa teraz, keď som na podiu. Úplne. No, ale dobre, teda, a čo si dal dotetovať? Dal si Gota a proste volal mi kamarát jeden, že on bude v Rajecky, že mám vybaviť s ním stredko. A že či chcem od... No ja, že super, tak niečo si to dal podpísať. Ja som tam došiel. Ty ma máš vážne vytetovanýho. Ja, že jo. Som si musel ohodiť aj stehna. Podpísal sa mi tam a išiel som hneď kamošovi do blavy, mi to vykeroval na nohu jeho vlastne podpis, takže teraz som... Čiže máš koťáka vytetovaného a potom jeho autentický podpis vytetovaný. Áno. Ty, tak to je veľká vec. Tomu ver. No a to koťák, ja, však to je na internete, to je. Ne? Je to video na internete, no, že jak m***be sa to volá. Ale tak Karel Gott bol úplne na vetvie, že a to budete mať teďko do konca života. Do konca života, no. Hej. No. Bože, si v duchu hovoril, že dúfam, že nebudeš dložiť. Ty černý humorista, počúvaj. No, tetovanie mám potom ináč, to si ešte rozpadá, to mám dosť, no a to mám ruky a chrbát mám. Hej, no a keď na nohu ti tetujú, cítiš to? Ja cítim nohy, jak predtým, hej, ja som nestratil cit v nohách. Ja som vlastne strátil iba hybnosť, super, takže pohoda. Cit v nohách som nestratil, no ja som akurát, vieš čo, necítim teplé a studené. Až po chvíli, takže... Ešte keď som nevedel sám sa osprchovať a také veci, tak ma sprchovala teta. A ono, že dobrá je, skúšala, vieš. Ja, že... Hovorím, že nešak, čo ja viem. Nebola dobrá. Spálila mi lítko. A ešte ti pre jednu príhodu tu. Zošla som išiel na štyrkolke, ne? A šlo, to je taký môj primitívny kamoš. A išli sme na štyrkolke a bolo brutálne teplo, vieš, a motor bol žeravý jak svinia a preleteli sme cez takú vodu a tá pára vybehla na nohy a šlo, že a moje nohy. No ježi, čo ti šíbe, ja nič. A ideme už potom po ceste za 15 minút, ja. To páli. Tak zase mal ja plus G, no. Takže... Počúvaj. Dobre, na záver nášho rozhovoru, počúvaj, lebo toto je úplne neuveriteľné. Keby si mal nejaký odkaz svetu povedať. Čiže toto celé bolo odkaz, vlastne to, čo žije, že dávaš, je odkaz. Ale tak ešte niečo skúsať tak akože... Nejakú čerešničku na torte. Čo ja viem. Jak sa teší tomu, že idem odkaz dávať? Ne, akože... Že ja to väčšinou píšem na tú moju stránku Facebookovú všetko, že také to je... Neviem, ja tak, že treba si vlastne, treba byť spokojný s tým, čo má človek a hlavne nemať problém si vystreliť sám zo seba a nebrať všetko tragicky. A ináč ešte by som zareagoval na to, kde to bude, kde v telke to bude, toto. Sme. Že bol som v jednej relácii Sladký život v Jojke a ano. Strašne veľa ľudí povedalo, že som sa správal arogantne k mojej mame. No, a že som arogantný hajzel. A iba na to chcem poukázať, že keď niekto vidí na obrazovke niekoho minútu, jak sa správa s mamou a rozpráva, tak nemôže z toho určiť vlastne, že jak sa správa k mame. Alebo tak, lebo deň má 24 hodín v podstate. A svoju mamu najviac ľúbim a najviac mi pomohla. Takže to, keď niekto dojde po party domov, jak mumia, však niekedy sa to stane proste, ne? A aj keď, čo je na tom, tak a keď si nejaký taký, že ale prestan, tak stále ju proste ľúbim najviac a brutálne mi pomohla. Takže to je... Na, že som arogantný, mám ho najradšej. Bekim! Ďakujem.